Celý deň nič nerobil, len ženské oblboval. Tlačil im do hlav každej inú rozprávku, a keď sa dostal tam, kam chcel, tak ich mal na háku. Ona však bola iná a hlavne neskúsená. Jej sa tá rozprávka vôbec nezdala povedomá. Tým na to skočila a hneď sa zalúbila, no potom utovala, že takto urobila. Spracoval, na iné nemyslel, iba spoločnú posteľ, toto jedno s ňou chcel. A keď toto pochopila, veľmi sa preto trápila, že to hneď na začiatku na ňom neodhalila. Vtedy však bola iná a hlavne neskúsená. Jej sa tá rozprávka vôbec nezdala povedomá. Tým na to skočila a hneď sa zalúbila, no potom utovala, že takto urobila. Drží telefón, čaká, kým zavolá, na posteli sedí, taká osamelá. Jej telefón však stále nezvoní, nebuď sklesla, tak to chodí. Čas jej beží tak strašne pomaly a nič už poriadne nebaví. Netráp sa, ten ti za to nestojí, prídu lepší.
spoločnú posteľ, toto jedno s ňou chcel. A keď toto pochopila, veľmi sa preto trápila, že to hneď na začiatku na ňom neodhalila. Vtedy však bola iná a hlavne neskúsená, jej sa tá rozprávka vôbec nezdala povedomá. Kým na to skočila a hneď sa zalúbila, no potom lutovala, že takto urobila. Drží telefón, čaká kým zavolá, na posteli sedí, taká osamelá. Jej telefón však stále nezvoní, nebuď sklesla, tak to chodí. Čas jej beží tak strašne pomaly a nič už poriadne nebaví. Netráp sa, ten ti za to nestojí, prídu lepší. Čas jej beží tak strašne pomaly